každému pokoj a tu ti len do prieku robia furt. To sa dejú veci tuto. Z primitívma. Tu ma dneska piči celý deň. Piči. Krím tú kurvu. Tu sa maluje, dojebe sa vodovod. Tam sa maluje, dojebe sa ladnička. Tu sa maluje, rozjebe taniere. Stôl rozbitý, ladnička rozbitá. Hinto rozjebané. Dvere všetky rozjebané. Aha. Rozjebal som si nos. Ty si som ja piču robiť? To nebude mať rozum tá cigánska banda nikdy. Primitívska prašivá svinska. Ale na kurvy to má vyjebané kupuvač. Tak sa dozveješ, keď ti bola čo jebne do hlavy.